Ahojte a športu zdar. Volám sa Salome Skačanová a mám 11 rokov. Moderná gymnastika ma očarila a zaujala rôznorodosťou náčinia pri nacvičovaní jednotlivých zostav. Tomuto krásnemu a estetickému športu sa venujem od svojich 5 rokov. Trénujem s rôznymi náčiniami, s loptou, kuželami, obručou, stuhou a so švihadlom sa mi podaril môj osobný rekord v skokoch, dvojšvihoch bez prestávky v počte 120. Zúčastňujem sa domácich i medzinárodných súťaží, na ktorých získavam pódiové umiestnenia. Medzi moje najväčšie úspechy sa radia majstrovstvá Slovenskej republiky, na ktorých som v roku 2022 v individuálnych zostavách získala titul druhej vicemajsterky. V roku 2023 som sa stala majsterkou Slovenska v individuálnych zostavách a aj v spoločných skladbách. V roku 2024 som si obhájila titul majsterky Slovenska v individuálnych zostavách. Tento pre mňa krásny šport ma naplňa po stránke estetickej a aj fyzickej. Veľmi by mi pomohlo, ak by som získala finančnú pomoc, nakoľko mám ešte 2 sestričky a oni sa tiež venujú modernej gymnastike, čo je pre rodičov veľmi náročné. Za poskytnutý finančný príspevok by som bola veľmi vďačná, lebo by som mohla absolvovať zahraničné sústredenia, cestovať približne 100 km denne za tréningami, ktoré mi pomôžu napredovať a zároveň sa zúčastňovať na prestížnych súťažiach, ktoré sú potrebné na kvalifikáciu na majstrovstvá Európy a vyššie súťaže. Veľmi pekne ďakujem všetkým za podporu.